Čaute, avťáci a fráci. Vítajte u ďalšieho dielu, asi 4. dielu mojich let's playov a rozhovorov. Blogy ešte neboli, budú ešte. Ale dneska vám chcem ukázať moje veci. Ja ospravedlňujem sa za Skype, musím si to pozrieť. Moja sestra, že hneď varím. Nevadí. No, tak prepáčte, lebo ten Skype mi tu chodí vždycky. No, tak čo by som vám také ukázal? No, ukážem vám túto zložku. Ja som debil. Nie túto zložku. Dneska si ukážeme no, tak chcel som vám najprv ukázať cez internet stránky na to. Keby ste ma chceli zachytiť na e-maily, tak som bottom.ak@my.com som ja na e-maily. Potom tu mám ďalej to som si teda dal učiť moje sestry, ale idem na svoj. Tak. Tam bude odhlásiť sa. To je moja sestra. Tu som išiel na ňu. No. Tu som ja. Toto je, teda už, nemám už starý e-mail, už mám nový. bottom.ak@my.com alebo tetox2223@my.com a volám sa Tixik 2ak, ale tuto dám toto moje heslo. Počkajte chvíľku. Dobre. Prihlásiť sa. To je štúdio.com alebo normálne ja. Dám štúdio. A idem na chyba. No ešte moc ma nepozerali iní, lebo to dneska začínam úplne všetky videá dávať. Tak môžete vidieť, idem sem. A mám už len toto. 3 pozretia, 9 pozretí, 3 pozretia, pred 31 minútou, pred 1 hodinou, pred 2 hodinami som dával tieto videá. Tento tutoriál ste už myslím, že videli. Na všetkých videách už mi to olajkovali, mám jeden like, ale na tomto jeden like, na tomto jeden like, potom koment. A to je dneška ich asi všetko, čo by poslali. No a keby ste, nejaké 3 správy mám. No, posledný na to si nevšímajme. Veľko mi píšu cíte, no. Mám tu pri sebe svojho psa, čivavu, zlatúčka čivava, krátkosrstá, krémová zlotučka, je tu dievčatko Tinka, ale to nechajme už tak. No, tak, čo som vám ešte chcel ukázať? No, že keď idete na Google a dáte mail, alebo keď si dáte toto, napíšete Wardunder a tu ste už mali v popisku. Ale len to hovorím. Keby ste si ju chceli stiahnuť, updatete si ju a také, keby sme mohli spolu hrať. No, taktože, keď idete na tú hru, tak tuto máte update. Stiahnete si ju, updatete si ju. A môžete so mnou hrať, pridám vás do letky.
a môžeme natáčať video a spolu hrať. Tak to je asi dneska všetko. Ja sa s vami lúčim za 3, 2, 1. Vašum!